Chcete bývať na skok od medickej záhrady? Tak si poďte so mňou pozrieť tento pekný trojizbový byt na Špitálskej ulici. Byt má 79 metrov, vrátane balkóna, loďie a pivnice. Byt bol pred niekoľkými rokmi zrekonštruovaný, pričom majiteľ si dal záležať na tom, aby boli použité kvalitné materiály. A nielenže rekonštrukcia bola veľmi kvalitná, ale majiteľ sa o byt veľmi dobre staral, čo je na ňom aj vidieť.